Čau, po 5 mesiacoch po zemnom spánku konečne nové video a budeme sa vyjadrovať ku kryptu a zdaneniu. Tí, čo to sledujete, viete, že ten zákon, ku ktorému som sa vyjadroval, neprešiel. To znamená, že dane ostávajú tak, ako boli doteraz, teda 33%, alebo keď zarobíš na určitú sumu, 39%, kde 19% alebo 25% je daň a 14% zdravotné poistenie. To, ako väčšina z nás vie, je jedno z najhorších v rámci Európy, ale sú aj krajiny, čo to majú horšie. Ale áno, stále je to veľa. Takže teraz si povieme spôsoby, ako to môžeme obísť. Poprvé, nebudeme platiť vôbec dane, čo neodporúčam, takže tomu sa vyjadrovať ani nebudem. Po druhé, budeme platiť týchto 39%. Po tretie, je to zmena občianstva, najčastejšie sa využíva na to Paraguaj. Keby sa niekto zaujíma, ako to získať, napíšte mi, dávam kontakt na takého pána. Ďalšia možnosť je, že založíme firmu v inej krajine. Napríklad Panama, Dubaj alebo Gibraltar, ak chceš byť v Európe. A ďalšia možnosť je založenie SROčky tu na Slovensku. Je to tá najlepšia a najjednoduchšia možnosť v rámci krypta, preto ju odporúčam väčšine. Tu som robil tom video, ako založiť firmu, čo na to potrebuješ, prečo je dobré a výhodné mať SROčku na Slovensku založenú. Na to si pozrieť toto video. Teraz zase povieme, že prečo je dobré mať firmu. Je to hlavne z toho dôvodu, lebo nebudeme platiť 39% ako fyzická osoba, ale len 21%. Teda 15% pod 50 000 výnos a nad 50 000 výnos 21%. Počítame, že každý zarobí nad 50 000 v rámci roka, preto budeme hovoriť o 21% daňovom zaťažení. Hej, nie je tam potom už žiadne zdravotné poistenie. Teraz prečítam ten hlavný dôvod, čo uviedli, prečo neschválili tento zákon, že bude nižšie daňové zaťaženie. V prípade kryptomien sa jedná primárne o vysokorizikové, volatilné a špekulatívne aktívum a používa ho len úzky okruh v zátvorke prevažne vysokobonitných sú tí, čo majú peniaze, ľudí. Špekulovanie s kryptomenami nie je aktivita, ktorá by mala byť daňovo zvýhodnená. Tá prvá vec, čo povedali, je vysokorizikové, súhlas, volatilné, pravda a špekulatívne aktívum. To je všetko pravda. Ale to, že to využívajú hlavne úzky kruh ľudí vysokobonitných, je proste blbosť, hej? Ale zákon proste sa neschválil, ostávame tých 39%. Len to akože ukážem dôvod, prečo to vlastne neprešlo. A potom, že špekulovanie s kryptomenami nie je aktivita, ktorá by mala byť daňovo zvýhodnená. To je tiež otázka, o ktorej by sme mohli polemizovať, že mala by byť, nemala byť. Hej, to je teraz nepodstatné, proste takto to je, my sa adaptujeme na to, čo je. Adaptujeme sa tak, že si založíme SROčky. Pre každého, kto má príklad, máš 100 000 a ideš sem teraz robiť krypto, by som odporúčal, založ si SROčku, peniaze presunieš ako základné imenie do firmy a budeš obchodovať tam. Výhody, aké to má. Príklad. Povedzme, že ty si zarobil 300 000 a ja som zarobil 300 000 v rámci jedného roka. Nie výnos, ale celkový zisk. Kúpil si za 100 000, predal si za 400, čiže 400 minus 100, máš zisk 300 000. Hej, čiže obaja sme dosiahli zisk 300 000. Ty z toho zaplatíš 49%, ja z toho zaplatím 21%. Ale rozdiel medzi nami je taký, že ja si za to kúpim tento mikrofón, telefón, notebook, nájom, lebo je to moja akože pracovňa. To všetko sa dám do nákladov. Ten zisk bude znížený o výdavky, ktoré som musel vynaložiť na to, aby som dosiahol ten zisk. Hej, ako je počítač, internet a tak ďalej. To je ten hlavný dôvod, prečo založíme SROčku. Máme nižšie daňové zaťaženie, 39% minus 21% a potom si môžeme dať veci do výdavkov. Aj tento výlet, kvôli tomu, že som tu išiel robiť biznis, si dám do výdavkov, si dám do nákladov, čo mi zníži základ dane. Ďalší bod, o toto bude spravené separé video, prečo sa oplatí investovať do krypta a prečo práve teraz je ten najlepší čas, prečo by som mal investovať do krypta. Aj k tomu sa vyjadríme, keď ti niekto povie, že väčšina ľudí nemá peniaze, nepoznám kamarátov, čo majú peniaze, aby ešte investovali do krypta, však nemajú na nájom, nemajú na hento tamto. A to je hlavný dôvod, práve preto, že nemajú na nájom, práve preto, že nemajú peniaze, budú investovať do krypta. Ale hovorím, to sa vyjadríme potom v ďalšom videu. No a keď som vlastne povedal, že prečo je najlepší čas, tak nebuďte takí ako väčšina, že OK, však budem investovať o 2 mesiace, keď uvidím, že to za to stojí, tak budem nakupovať. Dnes keď to založím a zajtra budem kupovať. A preto hovorím o tom teraz. Založ to teraz, ak si myslíš, že budeš kupovať o mesiac, o 2, o 3, o týždeň, to je jedno. Založ to už teraz, lebo keď potom ti niekto zavolá, kamo, kúp tento shitcoin, tento memecoin alebo nejaké iné hovno a ty budeš taký, že OK, idem to kúpiť na firmu, lebo si pochopil, že je to lepšie, tak zistíš, že počkej, ja musím založiť nie Binance ako fyzická osoba, ale Binance ako firma. A od teba vyžadujú nejakých 9 navyše dokumentov, čo musí byť každý preložený v angličtine. A to trvá ten proces prekladu, hej, to musí byť notársky overené, plus to aj stojí navyše peniaze, nie je to 5-10 eur, ale mňa to vyšlo nejakých aj 500 400 eur, dajme tomu. Takže to tebe bude stať a ten čas, keď im pošleš dokument, to trvá, než to schvália, potom zistíš, že to neschválili, že treba ešte nejakú doložku tam dopísať. Čiže ak chceš investovať do krypta, choď dneska si založiť Binance účet, Bybit účet, KuCoin alebo kdekoľvek chceš tie meny nakupovať, choď sa založiť už teraz. Hej, to je prvá vec. Založ to už teraz, lebo tie dokumenty a ten proces trvá dlhšie, lebo vyžadujú nielen ID, pasport a fotku tvojej tváre, ale vyžadujú proste najvyšší dokument. Preklad SROčky, listina zakladateľská a ďalšie dokumenty. A potom, keď to založíš, hej, už máš založenú Binance, Bybit,
KuCoin, Coinbase, proste všetky tieto burzy, ktoré chceš, máš založené pre svoju firmu, tak tam ideš poslať svoje peniaze. Hej, zo svojho firemného SRO účtu tam ideš poslať peniaze. A vtedy zistíš, ako to mám vlastne poslať peniaze. Tam není možnosť, aby som ich tam poslal. Jediná burza, ktorá nám toto práve ponúka, je Coinbase. Tá väčšinu ľudí neschválil. Mňa, čo mám všetko legál, košer, mňa neschválili. Potom je ďalšia burza a to je Binance. Tá ti dovolí onboardnúť, alebo tam ti povedia, že nemôžeš to poslať ako fyzická osoba, že z bankového účtu to depozitneš na Binance, ale musíš mať nejakú tretiu stranu medzi vami a to je Zen. Zen je niečo, ak sa o tom nepočul, ako Revolut. Hej, tedy si musíš zavoliť Zen. A keď si založíš Zen, tak ho zakladáš tiež na svoju SROčku. A tiež vyžaduje od teba nejaké najvyššie dokumenty, ktoré musíš preložiť. A ten proces tiež nejakú dobu trvá. A potom, keď toto všetko spravíš, tak zistíš, že tam pošleš nejaké peniaze, i keď máš limit 2 milióny denne vyberať, onboardovať, zistíš, že keď tam pošleš 20 000, tak ti sa spendnú na Binance, alebo ťa sa spendnú na Zene, alebo ťa sa spendnú priamo Tatra banka, alebo akákoľvek iná banka. Že ti sa spendnú peniaze, kam ich posielaš. Na Slovensku banky nemajú problém, keď posielaš z burzy peniaze do banky, ale keď vyťahuješ z banky do krypta, s tým už majú problém. Takže s týmto počítaj, že môže tam byť nejaký problém. Toto je normálne. Takisto aj keď pošleš peniaze na Binance, že to suspendú na chvíľu a budú od teba vyžadovať, že dolož nám, koľko zarábáš, skade máš peniaze, bla bla bla. Toto je normálna vec v dnešnej dobe, hej, že takéto dokumenty navyše od teba vyžadujú. Keď na toto niekto chce nadávať, že Binance ma blokuje, Coinbase ma blokuje, není problém Binanceu, hej, to nie je problém, že Binance ti chce zle alebo hento tamto, to regulácie, európske regulácie, Američania majú svoje vlastné regulácie, tiež nemôžu nejaké ICO nakupovať, toto nie je problém tých burz, oni chcú tvoje peniaze, problém je regulácie tam, čo sedia v Belgicku a schvaľujú, čo sa môže poslať, čo sa nemôže poslať, čo môže robiť so svojimi vlastnými peniazmi. Takže ak na niekoho chceš nadávať, nerob to na tie burzy, ale na tých regulátorov, čo sedia tam hore. A keď sme teda u toho ku koncu, hej, všetky tieto burzy, najlepšie sa osvedčuje Coinbase, keď chceš onboardovať peniaze, alebo Binance. A keď onboarduješ, hovorím, vyžadujú tretiu stranu, takže nemôžeš ísť zo svojho bankového účtu, poslať to na Binance, ale musíš z bankového účtu, pošleš to na Zen, čo je niečo ako Revolut, hej, online banka. A potom stade to pošleš priamo na Binance, hej, čo sú tam vlastne 3 strany. A ďalšia aplikácia, čo chceš ešte použiť, že nechceš priamo cez burzu, ale rovno si chceš onboardovať Metamask wallet alebo tak, použiješ Swapin. Tam do spisku dáme aj link na tú stránku, tiež to trvá nejaké, dajme tomu 3-5 týždňov, než to schvália a vlastne onboardneš svoje peniaze im a oni to proste pošlú na tú danú peňaženku, na tvoj Metamask alebo kdekoľvek to chceš poslať. Takže posledný bod, ostáva 39% alebo 33%, ale počítame, že každý zarobíme na tú danú sumu, takže budeme platiť 39%. Najlepšia možnosť je založiť si občianstvo v Paraguaji, kde budeš platiť 0% na svojom osobnom príjme, hej, ale väčšina z vás sa nechce zbaviť slovenského občianstva a byť Paraguajčan, tak potom založíte firmu, hej, buď v Dubaji, v Paname alebo Gibraltari, a to sa vám tiež nechce robiť, tak si založíte najlepšiu možnosť SROčku na Slovensku, kde budeme platiť len 21%. A dostať peniaze z SROčky na firemný Binance, Metamask a tak ďalej, je to oveľa komplikovanejšie a zdĺhavejší proces. Takže každému, kto chce investovať do krypta v rámci ďalších mesiacov, sprav to hneď dneska. Ak to pozeráš dnes, hneď si založ Binance, všetko to je zadarmo, len proste tam založíš, že zakladaš to pre svoju LLC, hej, pre svoju spoločnosť a vyplníš všetky tie dokumenty, čo od teba vyžadujú, dáš ich preložiť a do mesiaca bežíš. Takisto si založíš Zen, ak používaš Binance, ak nechceš používať Binance, založíš si Swapin. Hej, a dostaneš peniaze do toho ekosystému, dane platíš až po roku. A na záver pre tých, čo nechcete meniť občianstvo, zakladať firmy v zahraničí alebo tu na Slovensku, budete proste platiť tých 33 alebo 39%. Iná možnosť nie je. Hej, aj tak, všetci múdri ľudia povedali, že sústrediť sa hlavne na to, ako zarobiť a potom máš na tom, ako ušetriť. Ušetril som 3000 eur za rok. Kamo, kašľa nejakých 3000 eur. Vymysli to, ako zarábať 3000 eur denne. Na to sústrediť 90% svojej pozornosti, ale 10% na to, ako potom ušetriť. Keď už budeš zarábať, že 100, 200, 300 tisíc ročne, tak potom môžeš založiť spoločnosť. Ale teraz, keď zarobil 20 000, tak sa otestuj, zaplať tú daň, čo máš zaplatiť a ďalší rok môžeš sa posunúť do SROčky alebo zmeniť si občianstvo. Vidíme sa v ďalšom videu, kde budeme rozoberať krypto dopodrobna, prečo práve teraz nakupovať, aké meny nakupovať a prečo si Čau.